rýchlo chodí, oni už budú poslúchať celý rok. Poď ďalej. Poď ďalej. Brávam. Dobre, červe. Tutaj si povedla mňa sednú. Evička. Večer nechce spávať. Je to pravda? Robí si zle s bračekom. Abo mi robí tiež zle. Neukladá si veci. A niekedy je papulnatá na maminu. Je to pravda? Čerte, ona klame. Je to pravda? Čerte! Poď sem, čerte. Vtedy videl som si posednúť vedľa Mikuláša. Maťko, Martin. Stále sedíš pri počítači? Niekedy? Aj málo papá, že? Asi drzí na maminu? Ale ja tu mám v knihe napísané, že si drzí na maminu. A neupratuje si po sebe hračky, je to pravda? Ja som si uprata. Patrik. Chodí sa mnou. Večer nechce spávať? Je to pravda? Áno. Robí si zle so sestričkou? Áno? A Neľúbene Patrika. niekedy? A mám tu napísané, že si sa zhoršil v škole. Je to pravda? Áno. Áno? A ešte sa ti doma učiť, že? Ale tak tu máme napísané, že vieš hrať pekne na klavír, je to pravda? A mám tu napísané, že si milý k druhým, aj k deťom, aj k starším ľuďom, je to pravda? Áno? A čo také si urobil pre starších ľudí? Máš nejaký dobrý skutok? Áno. Áno? A vieš mi povedať, aký? S babičkou si pomohla, že? Áno? Evička, ty pomáhaš Andrejkovi s Andrejkom? Áno? Všetkým. Všetkým? Áno, aj varím maminkou. Áno? Aj varíš s maminkou? A ty budeš zase palculienka? Áno? Aj minulý rok si bola palculienka, že? Aj vieš recitovať? Neviem. Nevieš? Vie spievať, že? Vieš spievať? Keď doma viem, keď tam je pesnička. Áno? A vieš aj nejakú básničku, alebo čo dokážeš povedať Mikuláškovi? Áno? No povieš mi? No povieš mi. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo to letím máš? A ja mám to lepší, žame dobre letí. Kličky, oriešky, dobre deti. A ja mám dobre letí, žame dobre letí. Kličky, oriešky, dobre deti. No výborne, výborne. No poď sem, ideš na kúsku ku mne? No, chceš na kolienko? Hej, čerte. Som si požila bábiku, a že mala len narodeniny, a že on tam mala inú bábiku. Áno? Inú babiku? To mám povedať Ježkovi?
Aj si mu písala už? Áno? Si to poslala už? Ešte nie, ale mám niečo iné napísať. Áno? No to si už nechaj pre seba, dobre? A musíš mu to poslať. A keď budeš poslúchať, tak možno ti splní tvoje želania, áno? Aj Patrik bude poslúchať. Aj Patrik bude poslúchať? No dobre, tak, vidíte. No, Maťko. Mám tu napísané, že máš rád Andrejka, je to pravda? Áno? Je tu bratríček? Áno. Aj pomáhať mamine? A vieš aj kresliť? Áno, a čo si už nakreslil? Domček. Tady si kreslíme tablety. Aj tablety? Áno. Krásne si kreslím, jak majú vypadať. Aj uniformne. Aj ideš nejakú básničku? Narecitovať? Dajte sedni. Koľúčik jara vynechal do záhrady polané zájmu, potom zapivu a keď časa si ostatka propovajú do záhrady, kde pani sedajú. Pekne. No poď, haď. Som mu napísal? Ešte nie, že? Som napísal, že ma kresli. No poď, Patrik. Baby, oj, nič. Dobre, ahojte. Baba! Čerte nechajú. No akým spôsobom dokáže dočiniť tie zlé veci, ktoré tam boli napísané? Poslúchala som, že? Pozor nejakú básničku. Nepoznáš básničku? Žiadnu? Ani pesničku? Áno? Teraz skúsiš mi recitovať? Nevieš? Choď mu pomôcť. Choď povedať básničku. Choď mu povedať básničku. Evička ti pomôže, áno? No, Dobre, tak zaspievajte spolu. no, Evička, postav sa sem vedľa. Patrika, no, a spolu poviete koľučíka na nobeho, dobre? No, 3, 4. Koľúčik jara vynechal do záhrady polané zájmu, potom zabijú a keď zabijú a ťa pochovajú do takej záhrady pani sedajú. No výborne, výborne. Na budúce musíš aj trošku hlasnejší, dobre? No poď. Dobre? A budeš poslúchať do Vianoc, možno budeš mať takové čau. Dobre? Ľubíš, že budeš poslúchať. Hop. A koho to tu máme? Malé, ktoré ešte ani zle nemôže robiť, len poslúcha. Ahoj, drobec, s tebou mám najväčšiu radosť. Prečo? Preto ešte si nemáš žiadne hriešiky, že? No, ty robíš len dobré veci, že? Čo môžem zabrať? Čerte,
Ten zostane tu. Ten má ešte malé Čerte, ročko. nechaj ho. Ten má On ešte je ešte malé malý. ročko. No. Ideme mamine? Áno. Tuky, tuk. Tuky, tuk. Poslúchaj. Čerte, preč. Preč, čerte. Si mi vytrhol vlasy. Neboj, Patrika. Čerte, už majú odpustené na tento rok. No, neboj. Budeme poslúchať, decka? Áno. Chceš, že všetci chodia aj cez rok. Nechoď ale na Mikuláša. Teraz si vás poznačujem. Značím. Neboj. A teba si značím tiež. A teba tiež. A ešte máme... Keď nebudete poslúchať, tak si pre vás prídem. Teraz vás budem sledovať. Každý jeden deň. A keď nebudete poslúchať, tak si vás zeberem. A budete sednúť do pekla. A ja pro vás niečo mám. Sice ste cez rok moc neposlúchali, ale máte aj dobré skutky. A každý z vás mi niečo zarecitoval, tak mám pre vás nejaké sladkosti. Kto si ide pre nejak prvý? Páči sa? Páči sa, Miška? Páči sa, Patrik? A tému najväčšímu. Čerte, ideš? Tak máš peklo dosť. Páči sa. Dobre, môžeme poprosiť ešte fotku, Mikuláš? Áno. To si chod sa mnou. Ďakujete. Aj čerta, aj ty choď medzi decka. Čerte na zem.